1. kapitola. Nové nebo a nová zem. Videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem sa pominuli a ani mora už niet. A videl som, ako z neba od Boha zostupuje sväté mesto, Nový Jeruzalém, pripravené ako nevesta, ozdobená pre svojho ženícha. Od trónu som počul mohutný hlas: Pozri, Boží stánok medzi ľuďmi. Boh bude s nimi prebývať a oni budú jeho ľudom. On sám, ich Boh, bude s nimi. Zotrie im z očí každú slzu a smrť už viac nebude, ani smútok, ani nárek, ani bolesť už nebude, lebo čo bolo skôr, sa pominulo. A ten, čo sedel na tróne, povedal: Hľa, všetko tvorím nové. A dodal: Napíš, že tieto slová sú verné a pravdivé. A dodal: Už sa vyplnili. Ja som Alfa i Omega, počiatok i koniec. Smednému dám zadarmo z prameňa vody života. Kto zvíťazí, zdedí toto všetko. Ja mu budem Bohom a on mi bude synom. Ale zbabelci, neveriaci, nemravníci, vrahovia, smilníci, čarodejníci, modloslužobníci a všetci luhári budú mať podiel v ohnivom jazere, horiacom sírov. To je tá druhá smrť. Nový Jeruzalém. Prišiel jeden zo 7 anielov, ktorí mali 7 čiaž naplnených 7 poslednými ranami, a takto ku mne prehovoril: Poď, ukážem ti nevestu, baránkovú manželku. V duchu ma odniesol na veľký a vysoký vrch a ukázal mi sväté mesto Jeruzalem, ako zostupuje z neba od Boha, ožiarené Božou slávou. Jeho jas bol podobný najvzácnejšiemu kameňu, akoby kryštáľovo čistému jaspisu. Malo mohutné a vysoké hradby. Malo 12 brán a na bránach 12 anielov a napísané mená 12 kmeňov synov Izraela. 3 brány od východu, 3 brány od severu, 3 brány od juhu a 3 brány od západu. Hradby mesta mali 12 základných kameňov a na nich 12 mien 12 baránkových apoštolov. Ten, čo so mnou hovoril, mal mieru zo zlatej trstiny, aby premeral mesto i jeho brány a hradby. Mesto je postavené do štvorca a jeho dĺžka je taká istá ako šírka. Trstinou odmeral mesto a malo 12 000 stadií. Jeho dĺžka, šírka i výška sú rovnaké. Zmerala je hradby a merali 144 lakťov podľa ľudskej miery, ktorú anjel použil. Jeho hradby boli postavené z jaspisu a mesto z rídzeho zlata podobného čistému sklu. Základy mestských hradieb boli ozdobené drahokamami všetkých druhov. Prvý základný kameň jaspis, druhý zafír, tretí chalcedón, štvrtý smaragd, 5. sardonyx, 6. karneol, 7. chryzolit, 8. beril, 9. topás, 10. chryzopras, 11. hyacint, 12. ametist. 12 brán je z 12 perál, každá brána bola z jednej perly. Námestie mesta bolo z rídzeho zlata ako z priezračného kryštáľu. Chrám som však v ňom nevidel, lebo jeho chrámom je Pán, všemohúci Boh a baránok. Mesto nepotrebuje ani slnko, ani mesiac, aby mu svietili, lebo ho osvecuje Božia sláva a jeho lampou je baránok. V jeho svetle budú kráčať národy a králi zeme doň vnesú svoju slávu. Jeho brány sa nebudú vodne zatvárať, lebo noci tam nebude. Prinesú doň slávu a česť národov
a nevojde do nič nečisté, ani ten, čo pácha